Takže, zdravíčko, ja vás vítam od ďalšieho mojho videjka na mojom kanále. Samozrejme, dneska to je novinka, ktorú ste mi asi nečakali. A to je Skype Boom. Kamu mám káru do prdele. To je jedno čorne, nazdar. To si ďalší prdel. Tak si zdraví, kámošti. No môžeš. Koľko? Minútu 2? Ty vado. Ja stíham, ty vole. Táhni. Tak si por favor. Ďakujem za fránu, za tvoj trapnú Mexičan, čo mi ty kokot. Táhni do prdele, napojdám. Kam si až prdele, že narazím do písma, ty kokot. Pohodička, čo sa bojíš? Díky. To si děláš prdel, bráško. Slušný. Ty vole, jsem odjebal. Šo ti drbe? Brácho, teraz neviem, kde som. By som nebol z toho taký kokot. Čakaj. To si děláš prdel, že neviem, kde som. Kámo, čerstvo mám tu hru, ještě sere na teba, zmizní, daj mi pokoj do prdele. Kámo, já jsem zdrň do prdele, Kámo, ne. Kámo, já jsem získal iba z toho, čo mám premze, už ty krát, ne? To si děláš prdel? Ty môžeš byť... Ty chudák skurvený, pojebaný, pes prašivý. Zmrt skurvený. Sorry, to mi ušlo, jaksi. Nazdar, kámoško, nemáš drobné? No vidíš, nejaké drobné máš. Ó, vy ste si po mňa poslali ešte kamarátov. Čo je, debilko? Čo je? Ó, čo je? Tak machruješ, čo je? Som teba dokakaný, ty. Piča, sprostá. No poj, no ti takú nakladačku sa zabije stenu, do piče. Ty mŕtka skurvená. Ha? To je máš. Ty kurva! OK, soráč, to mi dneška ušlo. Takže pre dnešok to zabalíme. Toto bolo úvodné videjko, že mám GTAčko, alebo GTA San Andreas proste. Aby som to teraz uložil, nemám káru soráč, alebo to možno ešte stihneme. Ukáž, rýchlo. Tento ani, aha, myslel som sa, že ani nezareaguje, čo je jednotný. Ale normálne, ja som si dal sprašil. Ty čurák skurvený, do pičaj s tebou. Tak tu kde si, to si děláš, prdel. A najlepšie, že mám hneď tu na ten barák, takže pohoda. Takže sa to si děláš prdel, že ten čurák je, býva hneď tu na ten zmrt skurvený. Dobre, pre dnešok to zabalíme a ideme
pre videjko to bude koniec, takže ak bude sa vám video páčiť, nezmite na like, odber a čaute.